Uvidíme, ako sa nakopne do tejto série, ale myslím si, že Košičania budú mať čo robiť, aby ho prekonali. Vhodené úvodné buly súboja medzi Košicami a Zvolenom. Prvý semifinálový súboj tejto série sa začal. Všetko pod dohľadom rozhodcov Vladimíra Snášela mladšieho a Vladimíra Gogu. Snaha domácich oceliarov trošku taviť Zvolenskú výzbroj pred ich bránou a ten Ziga znamená gól. Košice idú do vedenia. Jednoduché riešenie akcie, nahodený púk a presný teč Tomáša Ziga pred bránkovom priestore. Áno, tam sme videli pekné prenesenie najprv z dola hore na modrú čiaru. Žildon to hodil po modrej čiare a podľa mňa rozhodujúci faktor bol práve to, o čom rozprávam. Jeden hráč pred bránou. Tuto vidíme z tohto pohľadu najkrajšie, najlepšie Zigo, ktorý tam robí parádnu robotu pred brankárom Kantorom. A ešte je tam Krivošik, ktorý si ide po tú prípadnú vyrazenú strelu. Zbroj rytierov presadiť nedokázal Zigo. Zuzin. Získal ten opustený puk, ale nerozohralo ideálne pred bránku. Archambault v dobrej šanci. Opäť puk za bránu a Havrila. Ak by pri ňom nebol Repuci, ten tam bol v dobrej pozícii, ale ďalší puk od Rogoňa. Ešte Rogoň, opäť bočná sieť. Teraz poprhlil puk lapačkou Jara Janusa. Macek ešte dokorčuloval puk, za ním Viedenský. Marek Viedenský dobre uvoľnil Maceka a Jaro Janus s ostrým zákrokom v úvode druhej tretiny. Že ani tentokrát si nedokázali Zvolenčania vyhovieť pri pobyte v útočnom pásme. Na druhej strane Mikúš. Tam prišiel na pomoc Havrilová prihrávka, Max Gildon nechal vyniknúť brankára Kantora. Poloková dobrá ponuka pre Archambaulta. Ešte raz Sandič hľadal prihrávkou centra prvého útoku domáci. A pri tomu Zvolen v druhej tretine už trošku smelší. Hetzel to skúsil, ešte šanca pre Zuzina. A teraz možnosť pre Pišoju, skvelé Janus. A teraz sa tam trošku rozhodca Goga upiskol. A pripravený Lukáš Lunter. Je ostrela, Janus si nebol úplne istý. Kade puk letí, ešte prišiel puk na okejku Vindulisa. Ešte dorážka Maceka. Záverečných 70 sekúnd chýba Košic v rozohrávke a takmer vyrovnanie z hokejky Jakubeka, ktorý mu to tam pripravil výborne. Marcinek s Pekiačom. Teraz tam síce sú, ale bez puku a Lamper už má puk pod kontrolou a vyráža dopredu. Snažil sa ho trafiť Pišoja, čo sa mu nepodarilo. Lamper, gól! Áno, naozaj veľmi pekne to tam využil a vidíme, že o to aj boli a potom súboji pri mantineli, ale využil tam tú svoju rýchlosť a bolo to dosť riskantné a tam na poslednú chvíľu sa takisto vidíme, ako preletel a následne krásnou kľúčkou naznačil a potom do protipohybu brankára Kantora. Ale myslím si, že práve tá jeho nebojasnosť a tá rýchlosť, ktorú dokázal nabrať, a sme videli, že robila veľké problémy mužstvu Zvolena. Ale sám individuálne nič nezmôže. Archambault na opačnej strane so Zigom v predčíslení a Zigo dáva gól na 3-0. A vzhľadom k vývoju zápasu sa to tak javí celkom určite. A to, čo si hovoril, Košičania dostali ešte ďalšiu energiu po tom druhom strelenom góle. A tu nás sme videli štvoricu hráčov Zvolena, ktorá tam prepadla smerom dopredu. A to je práve to riziko, ktoré hráči Zvolena podstúpili, že išli do vyššieho napadania, kde to práve Košičania využili takýmto krásnym rýchlym prechodom. Následne prenesenie hry v útočnom pásme a strela z prvej, pri ktorej Kantor nemal šancu. Opäť Hetzel.
Hecela dobrá ponuka, ešte kombinácia na konci, ktorej Jaro Janus predsa len inkasuje po zakončení Mareka Hecela. Brány, tak vyťahol svoj betón. Poďme sa na to pozrieť. Ako sa vraví, prvá brankárová, druhá obráncová, tí mu nepomohli. Áno, tak tam kľúčový faktor bol táto narážačka, že Andrej Kudrna tam mal krásny uvoľnený priestor. Ako hovorím, krásny zákrok Jara Janusa a následne táto doráža od Hecela. Drží mužstvo Zvolená ešte v hre. Albert hľadal spoluhráčov, toto výborne zachytil Hecela. Ešte Albert, potom čo Jaro Janus predvedol skvelý zákrok, Zuzín ani z dobrej pozície neúspel v zápätie ani Hecel. Košice až teraz dostávajú puk do bezpečia. Ten čas sa Zvolenčanom neúprosne kráti. Až teraz to Olson potlačil popred bránu, ale neúspel. Ešte tam skúsil Kudrna poslať puk. Jaro Janus je bez hokejky a na chrbte. Zvolen však nepáli na bránu. Konec dobojované, prvý semifinálový duel v Košickej Steel Arene.